Co bučíš do piči? Šumever! No! Co bučíš do piči? A mikrofon? Netreba. Nie. Môžeme? Dobrý deň, vážení diváci. Vítame vás znova pri tomto naučno-vzdelávacom programe Lampa. Všade Si prítomná. to hodila? Si to Z dôvodu nášho neveľmi priaznivého, meteorologického stavu. tak sme sa museli stiahnuť do ďalšieho priestoru, situovanom na Ghetto Bakery Street, ktorý je situovaný blízko známej Route 66. Kurvy. 6. Kurvy. Tu je pán Black. Komorný, ktorý nám zasponzoroval dnešný príbytok. Black gases. Takže, Black gases, my friend. v dnešnom diele sa budeme venovať téme... your little pička, please. V dnešnom diele sa budeme venovať. Okuliare mám ty pičus. Takže ako som hovoril, v dnešnom diele sa budeme venovať téme literatúra, náboženstvo a Pokémoni. Zase. Nakoľko je medzi nimi veľký súvis. Takže, predstavíme si dnešných hostí. Predstavia sa dnešní hostia? Ros. Ja som pičus. Tu lekáros. Ja som rodinný lekár, zastupca arabskej lekárskej komunity. Spojené arabské lazarety. Dobrý deň, milí diváci. V prvom rade by som sa chcel poďakovať za pozvanie do tejto Nikto ťa tu nechcel! priteplenej relácie. Buzera. Si kokos. A zároveň by som... Choda piči. Nerúhaj sa, skončíš pekle. A zároveň by som chcel povedať, že ja som sa vlastne v tejto relácii ocitol tak trošku náhodou, keďže zástupca cirkevnej skupiny tejto relácie, monsignor Jan Sokol, sa dnes nemohol dostaviť, keďže natáča pokračovanie Sokoliara Tomáša, Sokoliar Jany. A kardinál Korec odišiel na turné z H1.6 a preto som sa vyjebal až z čiernej nad Tisou a moje meno je kardinál Vasil Jaštraf. Ďakujem. Našeho komentátora predstaví sa. Komentátor je všetkým známy. Som Suchochyb. Jednotka. Jednohúbko Suchochyb. Vysohlav. Zmocním ťa ako koť. Mám proste veľa mien. No. Takže Majme venujme už, otvoríme dnešnú debatu. Vidíme, Áno, že otvorme ju. rodinný lekár si priniesol so sebou nejakú rekvizitu. Áno. Chcete nám predstaviť svoju najnovšiu publikáciu? Predstavím publikáciu od, nečítajte, hej, od Arabskej lekárskej spoločnosti. A budeme sa venovať predovšetkým strane číslo 31. Je to známa strana. Je to veľmi obľúbená strana. Ale aj by ste nám mohli ozrejmiť, keďže my tu nevidíme. A ja Nech sa páči. túto knihu napríklad Vy ste Ty si ma sa- tak pokrčil do piči. Saši, hodil na nej! Ty buzerát! Taký majú tak ty, Vy vyjebané hlavy! Moloch vľavo je hud bez dola zapredaný. Miky Mora ťa vyškrabe do otvora. A vítam nášho hostia, Kruvana. A jeho brata z kurva. Nebá to. A kedy budete spať? Potom. Ja ti dám. Tak malo byť. Piči, jak to si mi kurva. Ohrievač hre. Dobre. Kým sa náš Kim host Jong-il. Elemental postará Elementos. o... Elementos. Kým SBS-kari vyhodia Pruvan, tak môžeme pokračovať ďalej v debate. Ozrejvíte nám. Áno, Ondrej, na tejto dvojstrane vidíte mužské pohlavné orgány, aj ženské pohlavné orgány, ktoré V prípade nám ťavie všetkým... pohlavné orgány. No, neskočte mi do reči, pán moderátor. Tebe noha. Kremol. A predstavím na toto nášmu pánovi Vasilovi, ktorý pravdepodobne nič také v živote... Bavne toho ďábla! Krucifix! Poď prejsky! Vidíte, toto je piča.
pán Vasil taký nikdy nevidel? To myslím, že už poznáte. Také malé detské kokoty. Neviem, či som ho niekde nevidel, ale niečo s Niektorí z našich Fidorkou. ministrantov určite. Možno reklamy na Fidorku. Možno ukazovali niekedy. Teraz by som sa vložil trošku do vašej debaty a spýtal sa takto, keď sme už pri tej téme náboženstvo. To ma vždy takto zaujímalo, a keďže vás tu mám, tak z dvoch kultúr. Čo sa u vás dáva za orálny sex? Najprv z Arabských Emirátov, Spojených štátov, U kameniu vás? Slobodný. Aký postih je za to prečinu? Za takýto prečin je 4 horálky. Orálky? 4 orálky. Áno, horálky. Orálky. To je ako orálky, ale pritom neurobíš ten ale urobíš ten že dá ti to proste Lepší. Takto. Na druhú stranu. si nechám. Áno, a prídime ku ortodoxnej cirkvi, aký je tam to poskyt Ale čo? Poď mi tyčinky jedné. Nejak to som vás za nepočúval. prevádzkovanie orálneho. Díru. Čakaj, bo mi tu pápež kvituje. Čakaj, co píše Jožko? Eši chuj. Smovania doplynu. No... Jožko, neviem. More, ty pičo. Ty mám brať spomedzi nohou. Však nešuši do matky píči. Nebudeme ísť tu. Daj mi tyčinku. Aké kokot, jak to zve? Daj to, daj tu. Daj sem. No, ty. Ty si koko, daj sem! Ne! Nevíš, ja ti rozdiel hlavu. Boha tvojho! Krista tvojho! Krista tvojho! Ty to píči mi zavíš knihu. Nerúhaj. Takže radšej sa zbavme témy náboženstva, nakoľko vyvoláva konflikty ako minulé staročia. Ty žid vyjebaný. Ty to fajčíš židovské klobásky obrezané, Štefan Mokrohry. Čo si Lasicovi čistil fot. Mnohým Lasician No. a podobným A ja vačkovcom. zvesom. A vieš, to máme veričkam. Takže Vačkovcom. hádam, aby sme prešli ku druhej téme, ktorá bola literatúra. Ktorú sme už tak povediac aj trošku načkali touto publikáciou. A chcel by som využiť a splniť si detský sen, keďže je tu môj obľúbený autor, rodinný lekár, dať si podpísať jeho prvú publikáciu, ktorá ma zaučila do tajov sexuálnej výchovy. Veľakrát som si ju doma schovával a preniesla ma cez svoje najhoršie chvíle, takže prosím vás, podpíšte mi to. Máte pero? Mám. Ale to snad neskôr. To potom... Ja viete, A ja sa pridám. necháme si to do zákulisí. Necháme si to do zakulesia. Necháme si to na reklamu. Takže, hádam, aby sme pokračovali v téme Pokémoni. Je tu niekto, kto by chcel nejako... Áno, vidíme, že áno. Ortodoxná cirkev má dlhodobú tradíciu Pokémonov. Ja som jednak to rozjedol. Čisto bolo do piči, ak to nie to. No to má to pocit. Takže ja by som sa chcel venovať tejto publikácii. Budeš Točí sa točí, Čo publikuješ to, dobre. Točí sa točí dokola. No. Taká krátka. Trošku sme to strehnali.